Pane Gulo, proti utkání na Slovácku jste podali určitě lepší výkon, ale zůstali jste bez vodu. Jak moc vás to mrzí, jak byste zápas hodnotil? A souhlasím, že velmi, velmi kvalitní zápas dvou vyspělých mužstev. Naša nízká produktivita rozhodla, ale toto nie sú zápasy, ktorých my máme nejakým spôsobom si niečo v úvodzovkách vyčítať, pretože výkonnostne to bolo veľmi slušné. Proti kvalitnej Slavii sme mali tri obrovské šance a keď nemáte v takom zápase produktivitu a nezavrete to vzadu, tak samozrejme ten zápas môže takto dopadnúť, ale my sme tie body postracali ako úplne odlišným prístupom, nastavením a pracovitosťou v iných zápasoch. Takže tento zápas bol podľa mňa veľmi solidný, chlapci makali, pracovali, dostali sa do troch veľkých šancí, tak vyspelým superom to nie je určite náhoda, alebo respektíve nie je to jednoduché a jedne to bolo o produktivite. Právě, co vám chybilo v té poslední třetině hřiště, že jste nedali alespoň jednu branku? No klud v koncovky, prostě jednak výborné z vstupu, to, co vlastně oni premenili, tak my jsme trafili tam hráča, alebo to nebyla dôrazná strela, Píšta jde sám z boku a strela s slabšou nohou zase hore do vinkla, co třeba řešit po zemi, jak jsme se bavili. Takže to je vyspělost těch hráčů, jsou trošku asi aj v jiné pohodě, co se týká výsledkové a tím pádom tu šancu vě jinak upratať. No ale super, dneska mal solidné štandardky, jednu strelu z brvna, jednu šancu a dokáže tu vyhrať, takže bolo to len o našej produktivite, ale výkon si myslím, že chalani podali veľmi, veľmi slušný výkon. Je pro vás třeba po tom dnešním zápase to nejdůležitější, že hráči dokázali tak zareagovat na ten kolaps na Slovácku? Tak my to vieme, proste máme veci, ktoré sú merateľné a vieme, že čo sa stalo v tých zápasoch a aký výkon sú takisto schopní podať, pretože to môžete porovnávať a toto nastavenie nás jednoznačne stálo oveľa, oveľa krajšiu jesennú čas a napriek tomu aj tak všetkým fanúšikom našim želám, aby boli zdraví cez sviatky a aby boli fit a verím tomu, že spoločne to zvládneme v odvetnej časti a v novom roku oveľa, oveľa s väčšou radosťou, ak to bolo v tejto polsezóne. Ste poprvé střídal 74. minúte. Napadlo vás dát do hry třeba druhého útočníka nebo střídat i třeba dřív a hrát víc na vabank? Tomu už to fungovalo, proste stále to bolo podľa mňa s takým vyspelým superom, nechceli sme to úplne roztrhať, pretože ten druhý gol by to vyriešil a stále sme boli blízko k tomu, aby sme išli do remizového stavu, takže sme to udržali v systéme. Myslím, že to bolo fajn, hoci výsledok to neprinieslo, tak s dvomi útočníkmi je problém stredovej formácii, niekde by vám ten hráč potom chýbal a keď sme tieto mikro zmeny tam robili, tak nám to neprinieslo efekt, proste to musí sa naučiť hrať dominantne jedným štýlom, jedným spôsobom hry z môjho uhla pohľadu a zvládať takýto zápas, proste vydolovať z neho aspoň bod, pretože hráte s kvalitným súperom. Takže bolo to o takovej ľahkosti o finálnej v tej koncovke. Nicméně z posledních 7 zápasů je to 5. prohra pro Viktorku, určitě na vás velký tlak. Bojíte se o svou pozici? Nerobím futbal preto, aby som sa bál o pozici, nerobím futbal preto, aby som mal z toho strach si udržať miesto, robím futbal, pretože ma baví a keď sa takto rozhodneme, alebo klub sa tak rozhodne, tak to príjmem, pretože ja som za to zodpovedný a samozrejme tie darčeky, čo sme porozdávali v listopadu, v novembri, tak boli naozaj také, že je priestor na to, aby sme o tom pochybovali, alebo je priestor na to, aby sme o tom diskutovali, pretože tak významný klub, jak je Plzeň, potrebuje aj výsledkový efekt, takže ja som si toho vedomý. Asi tak by som to vnímal.